Zdravím vás, strelci a strelkyne, a hlavne tí, ktorí prebíjajú alebo chcú začať prebíjať presný puškový náboj pre svoj zbraňový systém. Či už ide o presnú sériovo vyrábanú pušku alebo nejakú svoju custom pušku, respektíve nejaký zbraňový systém, ktorý je schopný presnej streľby, má hlaveň terčovej kontúry a myslím si, že takéto náboje sa dajú používať aj na lov so špecifickou loveckou strelou. Povieme si viacero možností ohľadom prebíjania takéhoto puškového náboja. Poradíme si nejakú low-cost cestu, potom zlatú strednú cestu a potom high-end, ktorá je síce finančne náročná, ale my tam vieme docieliť to, že náš náboj bude mať extreme spread, čo sa týka rýchlosti, minimum napríklad 1, maximálne 2 metre za sekundu, záleží od teplotných podmienok a ďalších vecí. Povieme si najskôr to, čo budem tu prebíjať ja. Rozmýšľal som nad nábojom 308 Winchester alebo 6,5 Creedmoor, ale nakoniec som vybral 6,5 Creedmoor, nakoľko sa to začalo strieľať v našich končinách viac. A potom neskôr sa budeme venovať aj náboju Magnum Rage 300 Norma alebo 338 Lapua Magnum. Výber komponentov. V našich končinách máme na výber možnosti kúpiť viacero druhov striel, nábojníc, zápalek a prachu. Ja sa nechcem baviť o prachu, to tam bude sypať čo chce, strely takisto. Aktuálne sa budeme baviť o nábojniciach. Nábojnice môže strelec získať darovaním, ktoré budú raz vystrelené, kde bude musieť prebehnúť čistenie a tak ďalej, respektíve neskôr nejaký race size, kalibrácia, shoulder bump a tak ďalej. Tomu sa budeme venovať neskôr, vystrelenej nábojnici, či už z našej komory, alebo darovanej z cudzej. My pôjdeme od začiatku prebíjania náboja z panenskej nábojnice. 6,5 Creedmoor máme komoru, ktorá je aktuálne pre Tikka T3 tak, ale táto komora vychádza z rozmerov CIP, a ktoré sú totožné, respektíve absolútne skoro totožné s rozmerom normy SAMI, kde vlastne v milimetroch je vnútorný priemer minimálny na krčku nábojnice, teda časti komory, 7,52 mm a 7,54 mm. Sami norma hovorí, že je to 2,960, čo je 7,51,8 mm a tu je dole 2,970, čo je 7,544 mm. Takže vidíme, že SAMI a CIP, rozmer priemeru vnútorného minimálneho krčku na komore, je SAMI a CIP identický. My si môžeme zvoliť nábojnicu, ktorú budeme strúžiť jej krčok, nebudeme strúžiť jej krčok. Čo je ale dôležité je to, že každá nábojnica má iný rozmer, aby to bolo vidno, každá nábojnica má iný rozmer steny, hrúbky steny nábojnice, o tom si povieme za chvíľku.
My potrebujeme náboj, ktorého finálny priemer na krčku so sedenou strelou docieli to, že medzi nábojom a jeho stenou krčka a komorou máme nejaký clearance, nejakú voľnú plochu. Keď je príliš tesná tá voľná plocha, ten voľný priestor, nábojnica počas výstrelu sa nám uvoľní do strán krčok a proste ide do jednej a do druhej strany. A aj kvôli plasticite kovu a tak ďalej sa trošku naspäť stiahne. Ale my počas toho vypudenia strely do hlavnej potrebujeme voľný priestor, aby nám ten krčok pekne tú strelu uvoľňoval von. To znamená, že keď to máme príliš tesné, nie je to dobré, a potom keď to máme ten clearance príliš voľný, takisto to nie je dobré. Dajme tomu minimum je optimál 2,5, minimum je optimál 5000 palca na obe strany, to znamená na jednu stranu to máme 25 000 a na druhú stranu samozrejme takisto. Optimál je aj 30 000. Veľmi tesné krčky, môžete si robiť o tom výskum, aký chcete, nie sú cesta pre optimálne vypúšťanie nábojnica do polí drážok počas výstrelu. Takže tým pádom máme na výber viacero možností, viacero nábojníc. Niektoré nábojnice majú hrubšie steny. Tu máme napríklad nábojnicu Lapua. Lapua ich má v palcoch od 138 do 144-145 tisícin, čo je optimálna, dajme tomu, stále nábojnica pre strúženie krčkov. Jedna z tých hrubších sú potom Alpha Munitions. Tu máme 145, 150. Peterson má dva druhy nábojníc. Peterson má tzv. Fatneck. Fatneck sú 160-ky, tie sú na strúženie, musia byť strúžené, lebo minimum pre komoru je 152. Minimum je pre 152, aby sme mohli nabiť sami alebo cíp komoru. Hrúbka steny nábojnice. 152 000 palca. Takže Peterson máme Fatneck, ktoré sú čisto len na strúženie, a klasický Peterson je, dajme tomu, nábojnica s dosť konzistentnou hrúbkou steny, čo je od 145 do 147. Nábojnice, ktoré určite netreba strúžiť, sú Starline. Tie majú veľmi konzistentné priemer nábojníc, a to je od 135 do 140 Starline. Hornády sú takisto steny tenšie. Hornády sú od 130 do možno že 138, variabilita. Hornády. Potom tam máme ešte ADG. ADG sú výborné nábojnice, veľmi konzistentné, tie sú od nejakých 136 do 138. Hornády, Alfa, máme tu asi ešte Sako, to sú tuším 145-ky, Sako, 145.
Tieto strely mi tu zavadzajú. OK. Takže tu máme zhruba rozpis nejakých hrúbok stien krčku nábojníc. Ja teda budem nábojnice strúžiť a prispôsobovať si ich priemer vo vzťahu k tomu, aby som ovplyvnil výťahovú silu. My vlastne budeme sa snažiť na náboji ovplyvňovať jej tri najdôležitejšie veci, respektíve 4, ktoré ovplyvňujú presnosť toho náboja, respektíve jeho úsťovú rýchlosť, respektíve rýchlosť, ktorú strela potrebuje na to, aby opustila hlaveň a aby bola strela vždy rovnaká, aby ju vlastne opúšťala v tom istom kmite. Je tam viacero vecí, ktoré my musíme aj tak ovplyvniť, ale tieto najzákladnejšie sú hĺbka uloženia zápalky do lôžka. Samozrejme, tá zápalka nám, takisto je kvalita, plasticita pliešku, hydrofóbna technológia ochrany tej zápalky, aby sme mali vždy konzistentný zápal. Tam je toho veľa, ale hĺbka osadenia zápalky, vždy presná prachová náplň a potom osadzacia sila do krčka, respektíve potom to definuje aj jej výťahovú silu. Runout, to znamená urobiť rovný náboj, to ani nespomínam. Budeme osadzať inline, na arbor press, lise a tak ďalej. O tom si povieme neskôr. Teraz sa bavíme čisto len o nábojnici, ktorú si vybrať. Keď máme komoru samý cíp, nemáme ju nejak zúženú, chceme strúžiť, nechceme strúžiť, dostaneme ju darom. Keď ju dostaneme darom, ona bude mať takisto už pozmenenú plasticitu krčku a pokiaľ nie je ožíhaná, takže on bude vlastne tvrdnúť, to nám bude ovplyvňovať takisto výťahovú silu. Potom, keďže nebude strúžený, môžeme mať dve rozdielne hrúbky stien, aj tu bude, ja neviem, 140, alebo dáme tomu 150, 143, 147, 148 tisícin a tak ďalej. Hej, takže my dokážeme tú nábojnicu si upraviť, aby sme mali priemer steny po celej dĺžke, po celom obvode, rovnaký. Takže vieme si ovplyvniť hĺbku usadenia strely nie vo vzťahu k okraju, lebo to je tiež variabilita. Tam si to o tom potom povieme viac, lebo napríklad tie zápalky sú rôzne vysoké, je tam variabilita. Ďalej hĺbka lôžka, variabilita a takisto aj nábojnica od okraja po jedno. Máme tu 3 rozdielne rozmery, ale teraz to nejdem riešiť. Teraz riešime nábojnicu. Ja, ak by som nešiel strúžiť krčky a vidím, že sú tu dostupné na niektorých predajniach v Čechách, možno na Slovensku, nábojnice Starline sú pre mňa zaujímavé, ADG, ale napríklad kľudne aj Hornády. Tu sú nábojnice, kde úplne v pohode nemusím sa zaujímať o strúženie a vždy tu bude mať v pohode clearance na jej spoľahlivé vypúšťanie. A k tomu ja vám ešte tam hodím jedno video od jedného, tuším Erik, chlapa, ktorý je výborný prebíjač, výborný strelec a hlavne puškár a reže komory. Ale to je proste prax o tom, že tie krčky proste nesmú byť čo najtesnejšie. Ako ľudia z toho Bangerestu to presadzali dlhodobo, ale to ja sa nechcem baviť, tu by sme sa bavili veľmi dlho o tom. Takže ja som si vybral Lapua, lebo nábojnicu Lapua budem strúžiť. Lapua kedysi nábojnice dodávala v takýchto plastových boxoch, tie boli super, lebo sa z nich dali spraviť aj boxy na náboje, ale hlavne počas prebíjania a rôznych týchto procesov ďalší proces to funguje zase aj ako
v pohode nádoba, takže to už skončilo, asi sa šetrí príroda, alebo neviem. Takže máme tu balené nábojnice v kartónových krabiciach, kde sú zase nie sypané, ale tu keď si toto L-ko ohneme, vyberieme si nábojnice. Tie som ja otočil, zrejme včera som si tu niečo pozeral. Nábojnice sú dodávané takto, po 50-kách. A my sa teraz pozrieme trošku na to, ako sú vlastne dodávané a vyrábané presne. Nás to zase až tak veľmi zaujímať nemusí, lebo dojde k fireformingu a lôžka zápalok budeme riešiť až po prvom výstrele, takisto kanálik, nakoľko ja tam nechcem strkať natesno od 21 na rade, lebo povieme si k tým ešte krčkom. Lapua dodáva krčky, alebo ich vyrába v priemere, kde sú viac stiahnuté a keby sme ich priamo išli osádzať, poškodíme plášť strely, lebo bol by tam príliš veľký odpor. To si môžeme ukázať. Moment. Môžeme poškodiť jednu strelu, to zase nie je problém. Oni ich prispôsobujú k tomu, že strelec sa sám rozhodne, či použije expander mandrel a potom bude už rovno strelu osádzať, alebo použije expander mandrel na strúženie. Takže tam je trošku iný priemer. Expander mandrel má priemer v tomto prípade 2.6, 2.5 alebo rozšírenejší 2.6, 3.5 tisícin palca. Takže aby sme vedeli, že ak si kúpite nové nábojnice, tu mám 3 rôzne dĺžky, to som chcel niečo riešiť iné ešte, 130 obetujeme. Hej, takže ak ja mám to uvidíme aj ako pôjde vysoko tlak, vlastne sila, hej, ide 160, 180, môžem ísť maximálne po 100. OK. Dobre, tak som ju celú neosadil a nechcem zatlačiť ďalej. Musel by som meniť na lise hlavu. Moment. Dobre, takže teraz môžem zatlačiť silu ako chcem. Dokonca to aj nejde. Musím to poriadne zaťahnuť. Dokonca. No, vidno tu mierne poškodenie plášťa. Tu je strašne veľká osadzacia sila. Takže poďme sa pozrieť na konzistenciu týchto nábojníc. Najprv si pozrieme ich krčky. Pôjdeme v palcoch. Povedali sme si Lapua 138, 145. Uvidíme
uvidíme, aká je variabilita. Takže ak by som robil s matricou full length, ktorá kalibruje telo, potlačíme ramena, shoulder bump a dáme si tam napríklad nejaký bushing, ktorý nám ovplyvní priemer nábojnice zvonku, tak znútra vlastne rozdiely týchto priemerov sa prejavia na vnútornom priemere nábojnice, inside diameter. To znamená, že nám to bude meniť súososť náboja celého trochu, ako aj osadzacú silu. A tým pádom aj výťahovú silu a tým pádom aj úsťovú rýchlosť. Pretože osadzacia sila nám zmení krivku komorových tlakov a to nám celkovo ovplyvní vnútornú balistiku. Takže vidíme 139, 139, 141, 141,5. Posledný, náhodný nejaký krčok. Sto 38, dajme tomu minimum, ktoré si všímame, aby sme si našli údaj pre minimálnu hrúbku, aby bola nábojnica orezaná pekne po celom priemere. Obvode strely. Dobre, ešte jedna. OK. 138, dajme tomu 144. Ďalej, tie nábojnice, ktoré sme si prešli, majú vnútorný priemer. On by mal byť okolo 6,62 mm. Gaučpín 6,64 by už nemal vojsť dovnútra, 6,62 veľmi tesno, 6,60 a pôjde dovnútra veľmi ľahko. Takže tie nábojnice, ktoré sme skúšali, toto je 6,64, ten dovnútra nedostanem do prvej nábojnice, ten dovnútra nedostanem do druhej, do tretej, do štvrtej a ani do piatej. OK. 660 tam pôjde veľmi ľahko. Nejde. Počkaj, mám tu 660? Hej, 660. No, ľahko. Natesno. Menej tesne. Teda akože ľahšie. Tu nejde. A tu
ide na tesno. Takže máme rozdiel medzi 6,6 6,6,0 a 6,6,4. Je toto 6,6,4. Dobre, 6,6,4 nešla, 6,6,0 ide na veľmi tesno. A 6,6,2 by sa mala dostať do tých krčkov a malo by to byť veľmi, veľmi, veľmi natesno. Ide veľmi ale tesno, ale ide dovnútra. To znamená, že no, do tohto nie, tu máme viac. 6,6,2 ide. Dobre, oni vidíme, že ich tu nejde. Že tá variabilita stien je preukázateľná v tom, že aj keby sme teraz išli osádzať strelu a krčky by boli pripravené už na osádzanie, že už by boli vlastne, neboli by takto stiahnuté, kde si človek môže vybrať, že použije expander mandrel 2.6, 2.5, 2.6, 3.5 alebo použije expander mandrel pre-turning, tak do niektorých nábojníc by šla strela tunak s veľkým odporom a to by ovplyvnilo presnosť. Do tejto s veľkým odporom. Do tejto s veľkým, do tejto trošku s menším a vidíme, že tie krčky a ich variabilita stien robí svoje. 2,6,6,0. Hej, teraz pôjdeme s iným, budeme ich odkladať. 6,6,0, pohoda, 6,6,0, tesno, 6,6,0, v pohode. Tesno. Takže akákoľvek nábojnica, či je nová, je lepšie ju prebehnúť expander mandrelom, nakoľko osadzanie priamo takýchto nábojníc pánenských vám poškodí plášte striel. Nakoľko osadzacia sila bude dosť vysoká. A po druhé, to je tesné, to je tiež veľmi tesné. OK. 6,6,0. Takže teraz vieme po diagnostike nábojníc, že majú rôzny priemer, čo sa týka krčku, ich stien, majú rôznu hĺbku, to by sme mohli merať takisto, a potom majú takisto aj rôznu dĺžku, majú rôznu dĺžku ramien. To znamená, že to je síce údaj, ktorý pre nás môže byť zaujímavý, 39,60, aby sme potom po vystrelení vedeli, o koľko sa v našej komore tie krčky dofúknú, ramena.
Takže môžeme si zobrať vzorku nejakých 5. 39, pardon, 39, 5, 5, 5, 5. Nie je to dôležitý až taký údaj. My musíme vykonať fireforming, aby sme potom vedeli urobiť shoulder bump, čo je 0,05 mm. Skontrolujem si ten prvý, vidím, či tam bolo meranie správne. 39,60. No, bolo správne. Dobre, posledná nábojnica. Päť, 4. Tak ešte jedna. Táto variabilita nás veľmi nezaujíma, nakoľko dojde ku nafúknutiu tých ramien. Napijem sa kávy, pardon. Tých ramien. Takže ja si kupujem lapu, lebo strúžim. Ďalší krok bude strúženie krčkov, ale najprv si ich musím matricou s expander mandrelom roztiahnuť. A tu mám teraz a síce počkať. Toto je vlastne 6,5 expander. Oni sú označené Ečkom ako expander. Tým pádom tu by mala byť dole Tčko ako turning. O strúžení krčkov si pozrieme v ďalšom videu. Tu je kaliber 30 expander, tu bude napravo tým pádom expander turning. OK. Takže ja 6,5 expander. Double check, 6,5 expander. OK. Bigfoot si predstavíme potom počas neckturningu. Takže zhrniem to. Presný puškový náboj. Presný puškový náboj, nábojnica podľa vášho výberu. Ak nábojnicu dostanete darom, budete ju takú mať. My potrebujeme ovplyvniť 3 veci. Krčky, ak sa to dá. Pokiaľ nebudeme robiť nič, najlepšie je použiť matricu full length, pohľadám. Full length, tu mám Reading, to je kód 775, to znamená, to je full length bushing type 77594, ak by som tu našiel, no toto je 338, pardon, tu mám 777, 6,5 Creedmoor, to budeme vlastne používať toto. A my by sme, ak by sme nerobili neckturning, tak použijeme tento expander, vyberieme. Ale to sa potom dostaneme v ďalších videách k tomuto resize. Ale vyberieme toto celé, vypichovacú ihlu aj s mandrelom
rozťahovací trň. Dali by sme iba bushing. Najprv by sme si s bushingom zvonku stiahli ten krčok viac dovnútra a potom s matricou, ale k tomu sa všetkému dostaneme. Ja nechcem preskakovať z kroku do kroku. Tu je napríklad, to je klasická 26, to bude priemer 2625. Priemer, áno, 2625 a toto by malo byť 2635 od 21. Áno, 2635. Takže použili by sme bushing, aby sme vonkajší priemer trošku stiahli a potom expander mandrel, aby sme zvnútra krčok s rôznou variabilitou stien rozťahli smerom von. Tým pádom inside diameter bude rovnakého priemeru a vonkajší bude rôzneho, dajme tomu. Bude tam nejaká ovalita alebo čokoľvek iné. Ak by sme použili iba bushing, kalibrácia prebehne zvonku a budeme mať zvnútra rôzne priemery. A variabilita vnútorných priemerov nám ovplyvní viac osadzacú silu, čo my sa k tomu chceme samozrejme vyhnúť. Tak ako štúdiový list sme si zvolili Rockchucker. Mám tu ešte možnosť zavesiť Hornady Coax. Uvidíme, koľko tu bude miesto. Máte tento štúdiový bench. Ako sme si povedali, použijeme, nakoľko ideme strúžiť krčky, použijeme 6,5 expander od Queen's Reloading, nakoľko použijeme Bigfoot neck turning tool, ktorý je vlastne klón jedného amerického bench strelca Nelsona, ktorý vytvoril Pumpkin systém. Pilot expander mandrel vnútri je free floating, trošku sa hýbe stranovo, možno že milimeter v celom rozsahu. Takisto sa nábojnica hýbe v shellholderi, takže oni sa pekne jeden do druhého navedú. Použijeme trošičku lubrigácie a vždy používame rovnakú rýchlosť pri kalibrácii každého jedného krčku. Robíme si ich zo pár. A pripravíme si tieto krčky nábojníc pre ďalší krok, ktorý bude strúženie. Vieme, že minimálny priemer opakujúci sa hrúbky steny nábojnice bol 138 000. Aby bola nábojnica ostrúžená pekne po celom obvode, tak my tú hrúbku stenu si zvolíme 135, možno že 134, nakoľko to nastavovanie noža nie je úplne tak jednoduché, že si v hlave povieme, že chceme 135 000 a hneď to tam bude. Môžeme samozrejme si nastaviť viacero hrúbok krčkov, aby sme potom zistili, ktorý je najoptimálnejší. Aj to je cesta k presnosti. No, z praxe vieme, že
ten clearance na stranu, čo sa týka priestoru medzi hotovým nábojom a komorou, ktorú my samozrejme nevieme, aký má presný krčok. Dá sa to zmerať gaučpinom, nemusí to byť najpresnejšie, on sa tam vie aj niekedy zaseknúť. A nie je to až taký potrebný údaj pre nás, nakoľko reamer pri výrobe pri rezaní každého krčka, každej komory sa opotrebováva výstružník a samozrejme môže nám ten priemer toho krčku byť aj iný, ako udáva norma. Záleží od výstupnej kontroly a tak ďalej u výrobcu, hlavne respektíve tohto úkonu rezania komôr. Takže ja si teraz dostrúžim tieto krčky, čo je v pohode nenáročný úkon. Dostrúžim, pardon. Skalibrujem, roztiahnem pred ďalším úkonom, ktorý bude ich strúženie. Po strúžení zapálkovanie môžem zvoliť buď presné Derako priming tool, alebo pôjdem jednoduchším spôsobom, a to je kvôli tomu, že fireforming, ten náboj nikdy nebude svojej maximálnej presnosti, nakoľko sa musia ramena ešte dofúkavať. My si potom ešte zmeráme potrebnú hĺbku osadenia strely do krčka, keď budeme robiť hotový náboj, aby nám ten náboj optimálne sa zmestil do zásobníka, aby sme sa vyhli donatu, potom ktorý vznikne, tak treba zvoliť aj správnu bearing surface, správnu hmotnosť striel, ktorá súhlasí aj s twistom, ale aj s tým, na akú vzdialenosť chceme strieľať. Pokiaľ my chceme strieľať na vzdialenosť do, dajme tomu 500 metrov, nemusíme to hrotiť ani čo sa týka rýchlosťou do superbalistiky nejakej, a takisto to nemusíme používať čo najťažšie strely. Nakoľko máme pušku novú, krčok nie je vypálený, to znamená, že tá strela sa bude usádzať hlbšie do tohto krčku a my vlastne chceme sa vyhnúť tomu, aby strela, jej spodná časť vlastne prechádzala až do priestoru, kde vzniká donat, proste nazbieranie materiálu, lebo každá nábojnica pri výstrele tečie dopredu. Takže čím sa hlbšie usadí, tým je väčšia pravdepodobnosť, že k tomu bude dochádzať. My vlastne môžeme použiť v tomto prípade tri rôzne gramáže striel. Jednu tu máme podľa výšky 140 grainovú, naľavo 123 grainovú a v strede 130 grainovú. Ja jednu nábojnicu odrežem z krčku, aby sme my videli, do akej hĺbky sa bude strela osádzať. Dobre, ja si dokončím tento úkon a potom sa pustíme do ďalšieho.
Takže nábojnice sme si všetky upravili a ďalším krokom bude neck turning. Ja používam Bigfoot od Queen's Reloading, čo sú, myslím, talianskí výrobcovia. Majú viacero variant tohto neck turneru. A ja som samozrejme zvolil tento, ktorý si viem upevniť do stojanovej vrtačky. Vyskúšal som v rámci nejakého výskumu asi 4 rôzne vrtačky. Používam Bosch PBD 40, nakoľko si udržiava aj v záťaži rýchlosť vrtania, je presná a tak ďalej. Ono sa to potom prijaví nakoniec, keď budeme merať priemer stien a ich konzistentnosť. Ja tu mám, pozerám, že ja tu mám vnútri, myslím, 7, lebo som jednému kamošovi z Urny robil nejaký výskum pre jeho 7T, 7 turning. To musí ísť von. A my si tam dáme 6,5T. 6,5T znamená, že 6,5E sme využívali teraz pre expandovanie krčku. To bolo toto. 6,5E pre expandovanie krčku. A následne budeme používať 6,5T pre turning. My budeme krčky strúžiť samozrejme do hĺbky takej, aby sme aj osu strúžili, alebo teda orezali trošku z ramien, aby sme preventívne pôsobili proti tzv. Donut. Si povieme o tom neskôr pri osadzaní strelov. Dobre, my si musíme nastaviť čepel, aby rezala do hrúbku steny takú, akú potrebujeme. Takže najprv si musíme nájsť, čo potrebujeme. Toto je priemer 308 držiak. To máme. Takže sme našli, čo potrebujeme. OK, spravili sme si trošku priestor. My potrebujeme... Toto je čo za mandrel? OK, takže my si musíme nachystať čepel, ktorú musíme umiestniť do istej hĺbky, alebo teda na isté. Takže my si musíme nastaviť čepel do potrebnej polohy pre tento mandrel. My budeme používať nejakú testovaciu nábojnicu, ktorá, neviem, aký má priemer, ale to je jedno, hrúbka steny tam bude určite sedieť. Takže my si najprv musíme posunúť nôž na kontakt. My si musíme najprv posunúť nôž na kontakt s pilotom. To znamená, že uvoľníme vrchnú časť a ideme s nožom na kontakt. Aha, tak to by to bolo vidno. Takže nôž tunak posúvame
nôž posúvame na kontakt s čepelou. Čo je v tejto polohe. Tým by sme zrezali vlastne úplne celú nábojnicu. Jej priemer strely. A my ju chceme dať na 135 000. Toto nám merá v milimetroch, takže moja mamina matematikárka by ma zabila. 135 000, dĺžka konvertujeme si 0,0135, to je 0,34 mm, 0,3429, 0,34 mm. Ono to nastavovanie nie je také jednoduché, jak to vyzerá podľa budíka, ale skúsime ísť metodicky. Takže my ideme odťahovať čepel ďalej od noža. Tu máme 10, 20, pardon, aby to bolo vidno. Takže tu sme boli na kontakt s nožom a ideme 10, 20, 34. Sa tu vybila baterka. Strúžime na 135. Toto je vlastne priemer, ktorý požaduje tento náboj. Jemne vzaté ramená a takto môžeme vlastne pokračovať v strúžení ďalej. Požadovaná hrúbka 135 000 krát 2 a krát 264, čo je vlastne priemer strely, nám dáva aj optimálny clearance. Takže vlastne pripneme si nábojnicu do držiaku a najprv si nastavíme presnú polohu, uzamkneme Nesmieme operácie príliš po sebe rýchlo opakovať, nakoľko bude dochádzať k prehrievaniu mandrelu, takže je to proces trošku zdĺhavejší, ale máme tu nejaký nevyresetovaný mikrometer. Sto 35. Presná poloha pri meraní je vždy tiež dôležitá. Stačí zmeniť uhol nábojnice a už to merá skreslene. Pokiaľ sa tu nerobia žiadne zmeny, neprestavuje sa nič, ono to bude rezať ďalej a ďalej konzistentne. A dá sa merať pilot infračerveným teplomerom, ale stačí robiť pomaly, neprehrievať a lubrikovať a ono to pôjde. Takto si režeme dokopy. Takto si režeme dokopy 300 nábojníc a ďalej sa pustíme do ďalšej etapy prebíjania.
Takže 135. Je priemer, ktorý ja požadujem od tejto lápuji v kalibri 6,5 Creedmoor. A zatím sa majte, ja budem takto sa tu trápiť ešte nejakú dobu, ale počas chladenia si viem robiť ďalšie veci, ale ďalšou vecou, čo budeme robiť, je to, že si rozoberieme záver tyky, vyberieme z neho úderník a vyberieme z neho vyhadzovač. Ponecháme len vyťahovač a budeme merať dĺžku náboja, ale takisto pre fireforming nepoužívame vyhadzovač, nakoľko nám vytvára tenziu na nevyfúknutú našu nábojnicu a vlastne v momente výstrelu je náboj ovplyvňovaný svojím spôsobom negatívnou silou, ktorú tam nechceme mať, nakoľko on tam leží voľne. Pôsobí na ňu samozrejme gravitácia, on leží na bruchu, ale my tam nechceme mať žiadny vyhadzovač v tomto momente. Má to vplyv potom na krčok, to si potom povieme ďalej. Ale vlastne celý fireforming, celá strelba bude prebiehať, že záver ide dozadu, ručne sa vyhodí nábojnica, odloží sa a takto sa budú vyfúkovať všetky nábojnice. Samozrejme, tento náboj ešte nie je podľa potrebnej dĺžky, to si potom ukážeme ďalej, ako sa merá vzdialenosť na polia drážok od dna náboja až po kontakt strely s drážkami, aby sme si nastavili jump. Samozrejme, keby sme použili Hornady gauč, tak zatlačíme do komory náboj o ramena a meráme ho medzi ramenami nábojnice a kontaktom s drážkami, nie od dna. To budeme merať takto. Takže je to troška skresľujúce používať ten Hornady Go and Gauge, alebo ako sa volá, merač. Dobre, ja idem toto všetko dokončiť a vidíme sa potom ďalej pri ďalších úkonoch prebitia prstného puškového náboja. Zatiaľ to vlastne vyzerá takto. Dimensions that we have here. So the next one forward of your shoulder is going to be your neck dimension. This neck on this reamer is 3442, which is a SAMI reamer. We do have other versions that have a little bit tighter neck, like 342. This is really dependent on brass maker. I'd suggest that you load a bullet and you go ahead in the brass that you're going to use for the gun and to relatively know what kind of neck dimension you want. Ask yourself two questions. Am I going to turn my necks to clean up the brass right here down into the neck shoulder junction, or am I just going to use it with unturned necks, which is 95% of the shooters out there are not turning their necks. Now when you load that bullet, you're going to be able to take your calipers and measure on the outside here and here, here and here on your neck, and you're going to be able to come up with a number here. Let's say we ended up with 3.39, and we're going to end up having 5 thousandths of clearance now because we have 1 thousandths more than the 4. So we're going to end up having 5 thousandths of clearance, so 2.5 thousandths on each side of this neck, and that's very adequate. You don't want to go much tighter than 3.5 thousandths. Once you start doing that, there's not enough release in here to properly, consistently always release the bullet. No matter if you're turning your necks or you're using unturned necks and you're just doing it without turning, and virgin brass, new brass, manufactured stuff, it doesn't matter. Ammo, you should always, it's always a good thing as a reloader out there, and a shooter, a precision shooter of any sort, to measure that and know
what your neck is. All of our barrels that are match barrels, stainless barrels, the carbons, as you can see, don't really have the room. We do engrave this neck diameter on there, and then as well our free bore dimension, which is down in this portion to give us length. So that nevertheless is your neck. So remember, always 4 thousandths minimum. 3.5 would be about as low as you'd want to go, but 5 thousandths is good. Once you start getting into hunting calibers and suppressed hunting calibers and that, there's nothing wrong with going to in the neighborhood of 5 to 7 thousandths maximum. Does not hurt anything in there to have a little bit of extra clearance so the bullet can properly, consistently release. It's better to have that than too tight in here and have inconsistent hand loads. So that's how your neck is going to come into play here.